Čaute ľudia, dneska tu máme takéto videjko, čo sa týka o škole teda, bože čo hovorím, ani nemám slovnú zásobu. Takže o škole, takže dneska čo sa proste o škole, hej, však mám to v popise. Takže konkrétne niečo o mne. Chodím do 5. triedy a takéto krásne tričko mám zo Sheinu a to teraz sa to netýka oblečenia, ale týka sa to školy, takže začneme. Takže najprv sťažnosť na anglinu ľudia, takže veľký potlesk, jeden potlesk pre pani učiteľku z angličtiny. Super, wow. Takže, čo tak k tomu povedať? Takže, najprv mali sme mať, naša triedna je dlhodobo chorá, nebudem hovoriť, čo sa jej stalo, takže ona nás má učiť aj angličtinu. Takže keď sme na 2. stupni, tak sa nám striedajú učiteľky skoro na každej hodine. Takže na každej hodine máme inú učiteľku. A čo tak k tomu ešte povedať, takže ideme sa troška posťažovať tuto vám, kde vám povedať, že čo s tým? Takže začneme tým, že máme nejakú dôchodkyňu na Angline, ktorá nás učí angličtinu, neviem ani koľko má rokov. Takže ona nám hovorila, ja vám budem rozdávať jednotky a potom nech si s vami učiteľka robí, čo chce. A my, že aká milá učiteľka, tak to je super. A teraz chvíľka pravdy. Ona je hrozná učiteľka, toto. Ja to mám. No to je jedno. Takže ona to je najhoršia učiteľka na škole. Na ňu sa sťažujú všetci žiaci. Ako ona nám povie, reálne my tu takto niečo píšeme, hej, niečo si tu píšeme, takto máme učebnicu, si tam čítame a potom si tam do toho pekne niečo napíšeme. Takže toto je nejaký papierik, to sa teraz toho netýka, takže my tam niečo píšeme do pracovného a ona povie, že na 1 alebo na 5. Ona nepovie, že na 2 alebo proste, že tak proste povie, že na 1 alebo na 5, takže že kto to bude mať dobre, dostane 1, hej? A za jednu chybu dostávame 5. Ako povedzte mi, je to OK, napíšte do komentára, že čo si o tom vymyslíte. Dajte angličtina, pomlčka a čo si o tom myslíte. A bude sa sťažovať na 2 hodiny, ale ináč a potom už ináč na žiadne. Takže ona nám dáva za jednu chybu 5 a môjmu spolužiakovi nebudem ho menovať. Nebudem ho menovať, jemu odpustila 2 5 a má odpúšťať iba 1 a ostatní chce odpustiť iba 1. A nie je to fér voči ostatným, lebo on má v škole mamu, ekonómku, takže ona je na ňo milá a potom ona tvrdí, ona je na ňo milá proste, že ona mu odpustila 2 5 a nám chce odpustiť 1. Mne samozrejme ešte neodpustila, lebo som žiadnu nedostala. Jej! A nebude sa toto video, nebude také pekne zostrihané, ako to býva, lebo ja som ešte len začiatočníčka. Takže naučím sa to ešte. A ona nám hovorila, že proste, že prídeme tam, prišiel tam niekto, proste takto s knihou, že pán Šelka toto je, takto mal tu niečo, takto otvorené, hej, takto niečo, že dali to a učiteľka. No, ukáž to sem. No, tu je chyba 5, hej, ako, to je divné, poviem, no a takže to bolo predtým, to bolo na začiatku školského roka. Takže poďme sa vrátiť sem teraz v prítomnosti v 4. školského roka. Takže robili sme projekt, hej. Normálny projekt, ako robíte skoro každý na škole. Takže napíšte do komentára, že či ste robili nejaký projekt už, lebo my už sme robili 2. Ona proste mali sme to lepiť a môjmu spolužiakovi dala 2 za to, že to zle nalepil a potom ešte 3 za
to môjmu spolužiakovi, nebudem vám ho menovať, že dala mu 3 za to, že sa zle podpísal za projekt, na projekt proste. Mal nejako takto projekt, hej, toto je teraz jednotko napísané a mal tam napísané meno, ale zle. A ona mu za to dala 3, prosím pekne. A všetci na ňu, že to si robíte ako srandu. A vždycky, keď povedala, že ten, kto to bude mať zle, dostane 5. Tak teraz vám ukážem môj výraz. Si robíte srandu, pani Šelka, ako za jednu chybu dostaneme 5. Čo som to chcela? Takže to je angličtina. A ešte niečo k tej angličtine. Ona tam na tej hodine nadáva a ona si myslí, že my sme asi najblbšia trieda na škole. Ako ona si myslí o nás, že sme retardovaní. Ako za to, že tam proste, že nás je 12 za to. A že chala proste niekedy máme veľmi dobrý deň, že sa musíme smiať. Tak ona nám za to nadáva, ako ona nám chce dávať iba 5, hej. Očividne, pretože kebyže nám chce dávať jednotky, tak proste dá všetkým jednotky, lebo neviem ani na čo robíme všetky tie cvičenia, ktoré musíme proste urobiť. Neviem na čo to všetci robíme, keď dobre vieme, že jednotku dostane 1. Ale proste toto nie je normálne. Takže prejdeme k hudobnej. Neviem spievať, sorry. Takže prejdeme k hudobnej. A tam máme nejakú precitlivenú žienku, tak to teraz vám ju tu napodobním. Troška si... Otvorila som si stoličky a tuto mi Han zavadza. Takže prvý deň vám ju predstavím. Nebudem vám ju menovať. Takže ona prišla do triedy. Teraz vy ste žiaci a ja som tá učiteľka. Dobrý deň, žiaci, a povedzte mi niečo o sebe. No a ja mám svoju skupinu, ale nepoviem vám, ako sa volá. No, tak neviem čo všetko, takže to si nepamätám, to bola prvá hudobka. A všetci ksichty. Ha? Ma tu otravujete, furt mi vypisujete vždycky, keď točím. Takže to urobila ako prvý deň a ona taká, že... A potom ona si zrimovala, reálne, kebyže povie, že keď chceš niečo povedať, daj hore rukou. Ona povedala, že keď chceš niečo povedať, ruku hore musíš dať, ako... Neviem. Čo si o to myslíte? Píšte komentáre a lajkujte. Píšte a lajkujte. A odoberajte, je to zdarma. To je ako jedno kliknutie. Ťuk a máte to. Takže to je hudobná a ešte niečo k tomu. Ona dala môjmu spolužiakovi 1 za to, že si doniesol zošit. Prosím vás, 1 za to, že si doniesol zošit. To je, keby ja si donesem... To je, keby ja dostanem pochvalu na tréningu za to, že si prinesem raketu. Alebo to je ako keby proste niekto dostane zo Sloviny 1 za to, že si napísal, že proste niečo spravil. A proste zrimovala si, že keď chceš niečo povedať, daj hore ruku. A potom sa nás ešte pýtala, a radi chodíte do školy? A my také, že nie! A ona, že ale áno, chodíte ako moji prváci. A my takí, že ešte raz, čo ste povedali, prosím vás? My sme piataci, nie prváci. Takýto maličký. Ako si zoberte, ja mám 1,57 m a oni sú možno takýto. Takže to ja sa teraz ako neohováram vás, neohováram tie učiteľky, ale iba sa vám takto sťažujem verejne. Takže, a ešte, počkajte, vrátime sa k angličtine. Takže sme v angličtine. Aha, už viem. Ten projekt podľa nej je úradný dokument. No vieš čo, Ficovi to idem zaniesť, alebo vieš čo, Pellegrini mu to proste, že prídeš takto do Bratislavy.
že proste do toho, že pán prezident, tuto piataci robili takýto, piataci zo Soblahova takéto projekty, no pozrite si to, takéto krásne projekty. A tuto nebudem ho menovať, pretože ani určite nechce, aby som ho tu menovala na verejnosti. To tu takto nalepil, že tu boli takto 5 a takto 4, takže to je úplne zle. Takže úradný dokument, jeden projekt. Takže vieš čo, Ficovi to ukáž. A ten bude robiť takto prezentáciu na ministerstve. Takže tieto projekty robili, teraz nerobím si srandu, no hate, takže tieto projekty krásne robili piataci na základnej škole Soblahov. To som nemala. No, tieto robili piataci na základnej škole a s týmto sa prezentujem ako proste premiér Slovenska a toto pán prezident nám k tomu ešte niečo povie. Ďakujem. Takže projekty sú krásne, ale toto mi tu nedáva, že prečo je pes modrý. Takže úradný dokument, jeden školský projekt. Hej, ako, neviem, ale, takže vrátime sa k hudobnej. Sme v hudobnej. A kde sme to skončili? To video už točím 11 minút, super, ja už mám pocit, ako keby to točím pol hodinu. Už máme sucho v krku, v ústach teda. A dúfam, že sem nejde moja segra. Takže, ona dáva môjmu spolužiakovi jednotku za to, že hrá na gitare. Prosím vás, on jediný chodí na hudobný nástroj, takže ja chodím na tanečnú mantlu aj dance a susedu mám dance. A potom chodím ešte na tenis, takže to o mne viete, takže ja na hudobný nástroj nehrám. Jediný on hrá na gitaru a je to voči ostatným nefér, že mu dá jednotku za to, že hrá na gitare. A on to aj dneska sám povedal, že je to nefér, že jeho to aj sralo, tá jednotka. Že ju dostal len tak pre nič za nič, že iba hral na gitare a aj povedal, že je to voči nám nefér. A to bude asi všetko. Kebyže ma niečo napadlo, natočím short. Takže lajkujte, kúkajte ma a napíšte mi do komentára, čo si o týchto 2 hodinách, čo som vám teraz opísala a sa aj troška takto posťažovala verejne, že čo si o nich myslíte, takže komentujte a lajkujte a odobierajte ma a vidíme sa v ďalšom videjku. Čaute.